Jožko, Majko. Servus, chlapi. Naozaj sme tu správne. Poďte, chalosi. Počkaj, nikde tu nevidím číslo radu ani miesto. Ty pôjde, ti stačí pečiatka. Poď. Sme asi jediní, čo prišli za slušákov. 5 veľkých? Iba 4. No, skúsim zaplatiť kartou. A že stretneme sa niekde, kde nebudeme budiť pozornosť. Odskočím si a počkám na vaše nominácie. Sorry, ja som tu bola prvá. Tu, jasné. Tu máš za mňa. Čo je to tam za černoty? Tu máš moju. Ale nenápadne. Marian, ber. Už sa mi to nelúbi. Mám všetky. Sem to daj. Čo je to? Obáločky, čo? Ako toto vysvetlím Vaškovičovej? Zdrhám! Dobrá muzika! Bude aj jazz? V kategórii hudba sú nominovaní. Ja som súčasný hudobný skladateľ, to znamená človek, ktorý píše hudbu pre konkrétne príležitosti. Egon Krák, slovenský skladateľ, producent a držiteľ ocenení v oblasti vážnej hudby. V roku 2018 bola vrcholom jeho tvorby koncertná tragédia Umlčané múzy, venovaná storočnici ukončenia prvej svetovej vojny. Umlčané múzy vznikli ku konkrétnemu dátumu a to jubileum bola storočnica prvej svetovej vojny. Umlčané múzy preto, pretože keď svet sa vybíja vo vojnách, tak vtedy mlčia múzy a žiaľ teda ničia sa životy. Vzdelanie a umenie je, myslím si, nevyhnutnou súčasťou ľudského života, pretože je cestou k tomu, aby bola zachovaná úcta k človeku, úcta k práci a k tvorbe. A to sú nevyhnutné veci, ktoré posúvajú spoločnosť dopredu. Roman Patkolo je vynikajúci medzinárodne uznávaný slovenský kontrabasista. V roku 2018 získal ako prvý ocenenie Opus Classic v oblasti klasickej hudby v Nemecku. Za CD The Six Seasons sa stal instrumentalistom roka. Moja láska ku kontrabasu začala vlastne nie s kontrabasom, ale bola to skôr láska k hudbe. Taký ten pocit absolútnej spokojnosti so svojím výkonom podľa mňa neprichádza nikdy. Totálna spokojnosť, že OK, že dneska to bolo úplne top, také niečo, teda aspoň u mňa neexistuje. A myslím, že to aj zdravé. Martin Valihora, svetovo uznávaný bubeník, založil na Slovensku úspešný festival One Day Jazz, ktorý v roku 2018 oslávil 10. výročie. Na Slovensko tak pritiahol zahraničné hviezdy ako Pat Metheny, Evishia Cohen alebo John McLaughlin. One Day Jazz Festival je taká moja predĺžená ruka toho, čo robím aj na pódiu. Je to môj život. A myslím si, že cez ten jazz môžeme tú hudbu spoznať ešte aj inak trošku. A je to výzva byť stále lepší, stále sledovať pod lupou to, čo sa vo svete deje, aj u nás, a spájať tieto dva svety dokopy.